V úvode rokovania vyhodnotil hlavný kontrolór mesta plnenie uznesení prijatých na predošlých mestských zastupiteľstvách. Tie, ktoré boli splnené iba čiastočne alebo vôbec, poslanci schválili ponechať v sledovaní. Novým prijatým dokumentom v meste je etický kódex hlavného kontrolóra. Definuje základné zásady a pravidlá správania sa kontrolóra vo verejnej správe. Je to deklarácia slušnosti voči verejnosti, obyvateľom mesta, voči poslaneckému zboru, voči spolupracovníkom. Nič viac, len oficiálne potvrdenie toho, ako by sa mal akýkoľvek predstaviteľ verejnej správy chovať a správať. Etický kódex hlavného kontrolóra bude zverejnený na webovej stránke mesta. V slovenskej samospráve nejde o žiadnu novinku. Majú ho prijaté napríklad útvary hlavných kontrolórov v Martine či Trnave. Pri jeho koncipovaní vychádzal bojnický hlavný kontrolór z viacerých zdrojov. Dokonca zo študentských prác a polovička a viac z toho tých základných myšlienok je takých, s ktorými sa stotožňujem a priori aj bez etického kódexu. Po prijatí kódexu poslanci schválili pravidlá kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra, ktoré sú zostavené tak, aby boli v súlade s platnými zákonmi týkajúcimi sa výkonu tejto funkcie. Bez rozpravy prešli informácie o výsledkoch a podmienkach vzdelávacej činnosti za školský rok 2015-2016 škôl a školských zariadení na území mesta. Na vedomie zobrali poslanci správy o záväzkoch a pohľadávkach mesta Bojnice za 3. štvrť rok 2016 a o plnení rozpočtu mesta k 30. septembru 2016. Celkové príjmy Bojnic boli plnené na 43% a celkové výdavky na 37%. Očakávané plnenie za sledované obdobie bolo 75%. Kapitálové príjmy aj kapitálové výdavky za prvé tri kvartály samospráva plnila približne na 1%. V rámci predaja a prenajmu nehnuteľností poslanci schválili kúpu pozemkov od poľnohospodárskeho družstva Horná Nitra. Dôvodom je plánovaná rekonštrukcia materskej školy v Dubnickej časti mesta. V tomto čase má mesto už vypracovanú projektovú dokumentáciu a prebieha územné konanie. O financie na rekonštrukciu sa bude uchádzať z eurofondov cez výzvu ministerstva pôdohospodárstva, pričom čiastka určená na jedno dieťa je 6700 eur. Po rekonštrukcii by mala mať škôlka kapacitu 40 detí. Mesto ráta s tým, že pribudnú mladé rodiny v novovybudovanej časti obora. Zelenú na zastupiteľstve dostala dlho očakávaná koncepcia cestovného ruchu. V podstate ide o vizionársky materiál. To znamená, že na 10 rokov dopredu stanovuje určité možnosti postupu, kam by sa naše mesto malo posúvať a ako by malo cestovný ruch rozvíjať, s tým, že sú tam zadefinované jasne také piliere, by som povedal. Predkladatelia koncepcie delia cestovný ruch Bojnic do 4 oblastí: mestský, čiže kultúrny, poznávací, historický, oddychový, relaxačný a kúpeľný. Viac o tejto téme sa dozviete v ďalšom spravodajstve. V diskusii obyvatelia mesta opäť otvorili tému potreby osadenia radaru a vyznačenie priechodu prechodcov v Dubnici. Na tento projekt mesto požiadalo o dotáciu Trenčiansky samosprávny kraj. Ďalšou témou bola kolektívna bytová výstavba v meste, konkrétne na pozemku v časti obora. Na tento účel je potrebná zmena územného plánu. Obyvatelia sa zaujímali aj o plážové kúpalisko a jeho efektívnejšie využívanie. V budúcoročnom rozpočte sú vyčlenené peniaze na rekonštrukciu ohrevu vody kúpaliska. Pripomienky obyvateľov sa týkali i nepekného vzhľadu stánkov pred kúpaliskom Čajka. V sociálnej oblasti obyvatelia opakovane hovoria o vysokých poplatkoch za služby v zariadení pre seniorov. Tu by malo dôjsť v roku 2017 k zníženiu poplatkov pre stupeň sociálnej odkazanosti 5 a 6.